Vítajte v podcaste Divadla Nová scéna. Dnes tu so mnou sedí zbormajsterka a korepetítorka Divadla Nová scéna Iveta Weiss Výskupová. Pekný deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Dajme si ešte zo pár informácií. Učili ste na konzervatóriu v Bratislave zborové dirigovanie, sluchovú analýzu a ansáblový spev. Tak. 7 rokov ste pracovali s komorným zborom Technik. Ste zakladateľkou a umeleckou vedúcou formácie The Hope Gospel Singers and Band, propagátorkou gospelu na Slovensku, spolupracovali ste s mnohými slovenskými aj zahraničnými hudobnými telesami v oblasti klasickej hudby a v súčasnosti ste zbormajsterkou a korepetitorkou Divadla Nová scéna. Sedí to? Áno, absolútne. Určite som nepovedal všetko. Všetko nie, ale to nevadí. To je bez debaty. Hneď na úvod ma zaujíma otázka, ktorá by nám to vlastne všetko mohla vysvetliť. Čo má na starosti zbormajsterka a čo korepetítorka? Ten rozdiel je dosť značný. Áno. Zbormajster, ako ma kedysi nazval jeden pán, keď predstavoval naše teleso ako zbrojmajsterku. To len tak na úvod. Zbormajster má na starosti pripraviť všetky zborové čísla v jednotlivých inscenáciách, ktoré sa v našom divadle študujú. A korepetitor je niekto, kto sedí za klavírom a je nápomocný solistovi, ktorý sa vlastne na tú rolu pripravuje. Kto povie, aké zborové číslo tam bude mať zbor? To je jednoznačne dané už v partitúre, ktorá vlastne do divadla príde. Že tam sú jasne vyčlenené čísla solistické, teda árie alebo duety terčeta a potom sú tam vypísané aj zborové party. Čiže vlastne keď sa pozerám do klavírneho výťahu, už je veľmi jasne dané, kde ten zbor sa objaví. Keď je muzikál licencovaný, Áno. tak tomu rozumiem. Príde teda nejaká informácia, nejaká partitúra asi. Čiže keď je pôvodný muzikál, tak ten, kto pripravil hudbu, už myslí na zbor? Jednoznačne. Vy si nepoviete, že tu zbor nie je, ale tu by sa nám to hodilo? Ten posledný náš pôvodný muzikál Mojžiš, ten bol veľmi dobre pripravený. Zbor tam mal veľmi veľké zástoje, takže... Zbor si prišiel na svoj. Veľmi, skutočne. Výborné. A teraz, keď ideme k tej korepetícii, to je to sedenie pri klavíri, tuto musíš nastúpiť, tuto pozor na tú slabiku, tuto je, neviem, nejaké legáto alebo čo a tak. Áno. Hovorí sa tam o frázach a je to aj o tom, ako keby aj o určitom druhu pomoci pre toho speváka. Áno, nacvičím si a budem vedieť. Aj trošku ako tej technickej záležitosti. Hej. Skôr ako sa vrhneme na tú debatu o krásnych hlasoch a spievaní, povedzme si, s akými hlasmi vlastne pracuje zbormajsterka. Že je soprán a podobné drobnosti, to som aj vedel. Ale keď som naposledy nahrával s Mirkou Gális-Partlovou, tak ona mi prezradila, že je koloratúrny soprán. A ja si vravím, toto som ja vôbec netušil. Čiže aké teda ženské a mužské hlasy máme? Áno, koloratúrny soprán, to sú tie najvyššie... Povedala, že nad tým sú už len netopiere. Dá sa tak povedať. Alebo spomínala delfína. Áno. No, čiže koloratúrny je vrchol. Čo je nižšie? Ide o to, že vlastne každý ten hlasový obor, nazvime to tak, povedzme, že soprán, alt má ešte také svoje odtienky. Čiže soprány sú koloratúry, dramatický soprán, melodramatický soprán, alty, sú hĺbšie alty, také tie pedálové tóny až kontraalty. Tenory sú prvé tenory, druhé tenory, baritóny, basy, to sú tie nižšie hlasy. Čiže ako v orchestri hudobné nástroje, toto všetko je takto. A bas je len jeden? Alebo je bas je ešte aj kontrabas, to je tiež taký ten pedálový tón. A všetky tieto hlasy, tieto množiny by mali byť obsiahnuté v nejakom zbore? Bolo by to fajn. Ale... Nevždy máme, povedzme, že koloratúry v tom zbore, ale to nemôžeme povedať o našom zbore, pretože my tam tie koloratúry máme. Máme všetko, áno. Ktorý hlas ide na dračku, alebo ktorý je nedostatkový? Obyčajne to bývajú tie spodné hlasy, paradoxne. Muži aj ženy. Hej. To znamená, že keď sa náhodou objaví hlas kontrabas, tak na Slovensku, všetky zbory na Slovensku spozornia a začne sa nejaká bitka o ten hlas. Halo, my sme tu, poď k nám a tak.
Takmer ste to povedali absolútne správne, ale zase musím povedať jednu vec. Keď sa tak obzriem niekoľko rokov dozadu, to som sa rozprávala aj s ostatnými kolegami, že občas sa totiž to stáva, že sú tzv. Vlny. Že niekoľko rokov je nedostatkový tovar tenor, potom zase bás a tak sa to nejako prelína. Takže... A teraz je všetko OK, hlavne v divadle Nová scéna, ten zbor obsahuje kompletku. Teraz sme veľmi spokojní a šťastní. To je koľko ľudí? Momentálne 16. 16. 8-8? 16 ľudí, ktorí sa obmieniajú, pretože v niektorých inscenáciách máme 5 ľudí, v niektorých 8 a v niektorých 10. Aha. Viac ako 10 nie, pretože by sme sa nezmestili do jamy. Aha, čiže je problém s priestorom. Áno, hej. A 8 a 8, myslím, 8 mužov, 8 žien? Nie, máme trochu menej mužov a trochu viacej žien. Jasné. Ste skúsená zbormajsterka. Bez debaty, ktorá v divadle Nová scéna robila na mnohých muzikáloch, spomeniem Bedári, Mačky, Mojžiš alebo Oliver. Čo je vlastne úlohou zboru v muzikále? Čo tam robia speváci? To je takzvaná podporná úloha toho zboru, myslím. Vyplňa jednak nejaké veľké dávové záležitosti. Nemôžem povedať, že úplne celkom posúva ten dej, ale naplňa ten dej. Mm-hmm. Čiže napríklad v tom Mojžišovi sme hrali otrokov, to bola veľmi pekná scéna. Takže tak, by som to asi zjednodušene povedala. Nie vždy posúva dej, ale vyplňa ten priestor a možno, že oznamuje nejaké také posúvanie v deji. Nie vždy, ale áno. No dobre, ale vy hovoríte, sme hrali otrokov, ale asi len spievali. Áno, hej. Ale vy tomu hovoríte tak, že hráme. Áno, hráme. Pán režisér nás najprv navrhol, aby sme boli súčasťou toho predstavenia, ale práve z tých priestorových, z toho nedostatku priestoru sme sa nakoniec ocitli dole v jame. A v podstate, keď som povedala, že hrali, tak som sa vôbec nemýlila, pretože tým spevom my vlastne vyjadrujeme to, čo herci na javisku hrajú. Jasne. Čiže tí tanečníci, ktorí na javisku tých otrokov predstavovali, vlastne my sme ich museli zahrať s tou emóciou. Čiže ste ako keby dabovali. Áno, áno, ďakujem za pomoc. To je tak, že, lebo zbor býva niekedy na javisku, takže ho nevidíme. Áno. A býva aj v jame, teda s orchestrom. A sú predstavenia, keď je to aj? U nás v divadle Nová scéna ani nie. My sme prakticky vždy skrytí. Áno, v divadle, áno, v Národnom divadle a pri tých operách a operetách to je iná vec. Napríklad, keď sme robili v našom divadle operetu Veselá vdova, tak vlastne tam ten zbor bol na javisku. Ale odvtedy sme sa na javisku neobjavili. Takže vlastne sme takí inkognito. Ale je nás veľmi počuť. Ale to je tak, že vy ste v čiernom, teda vaši kolegovia sú v čiernom a ani za svet ich nemôžeme vidieť, ak sú náhodou... Málo kedy. Len v 2 predstaveniach sa vlastne zbor kláňal za tých 10 rokov, čo som tu, a to sú Mačky a v Bodyguardovi. Bodyguardovi si to proste želal pán režisér, Patrik vyskočil a v Mačkách to bola taká nejaká myšlienka pani režisérky Gabiny Petrákovej. Takže... Vtedy sú v čiernom, inak sú absolútne v ležérnom oblečení. Perfektne, lebo ma nie je vidno. A presne tak. Super, áno, na premiéru v čiernom a potom žltá. Áno, jedine na premiéru, áno, hej. Ale nie, ten offstage sa neklania vždy, to mi je veľmi ľúto. Lebo robia naozaj skvelú prácu. Veľký klobúk dole. Treba ich pochváliť. Ohromne. Bez debaty, lebo často sa hovorí, zbor nám veľmi pomohol. A ja si hovorím, fajn, ale veď keď je nejaké solo, tak tam asi nie. Ale keď sú také tie zborové veci a zbor to potiahne, tak to má obrovské čaro, pretože to je zrazu, je to plné, je to nádherné. Je to nádherné a musím zase povedať, že keď sú nejaké áry a nejaké solo, zbor tiež zohráva svoju úlohu, pretože podľa toho, ako sú tie aranže písané, niekedy vlastne tam vnímate také tie vokály A, U, alebo je nejaká refrénová časť, keď my ten istý text, ktorý spieva solista, spievame s ním, ale je v takej harmonickej úprave. Je písaný v harmonii. Áno, ale ten solista je na pódiu
a zbor je dole. Mhm. Čiže je na dirigentovi, aby sa pri tom stretli spolu, lebo solista si to môže potiahnuť. Áno, hej. My musíme byť veľmi disciplinovaní proste. Ten zbor sa nemôže pohnúť ani o milimeter. Ten solista má právo, on je král. Môže si robiť, čo chce. Áno, v môže si úvodzovkách. robiť, čo chce. Áno, je dohodnutý s pánom dirigentom, ale ten offstage musí byť ako právitko. Kedy pri príprave muzikálu, predstavenia prichádza na rad zbor? Zbor má taký svoj časový harmonogram, samozrejme. Do momentu, keď prichádza sedačka, alebo tá adaptačná skúška, ten zbor musí byť úplne tipto pripravený. Čiže od momentu, keď sa dozviem, aký titul sa ide robiť a teda dostanem notový materiál, tak je na mňa, aby som sa dohodla s kolegami zo stageu, zo zboru a pripravili si nejaký časový harmonogram skúšok a teda pracujeme. Sedačka to je tá situácia, kedy sa všetko prebehne, ale vlastne sa len spieva bez tancovania, len všetci sedia a spievajú aj s orchestrom. Áno, pán dirigent zisťuje, že ako sme pripravení všetci a tak. A teraz vy dostanete partitúru ako šéfka, kde vidíte čo ako. Okamžite viete, koľko ľudí to bude spievať vašich v úvodzovkách, alebo či potrebujete 4 chlapov a 6 žien, alebo ako to vyzerá? Áno, správne. Preštudujem si partitúru veľmi, veľmi pozorne. Naštudujem si niečo o tom diele, aby som mala overview, že teda čo všetko. Spravím si predstavu a navrhnem dirigentovi. Že vidím to tak, že v tomto diele by bolo fajn, keby bolo 5 mužov a 5 žien, alebo povedzme, že 3 ženy a 2 muži a tak. Čiže ale jemu to relatívne môže byť jedno, nie? Môže a nemusí, ale s pánom dirigentom máme taký fajn vzťah pracovný, čiže on mi dosť v týchto veciach dôveruje. Jasné. A vy tú partitúru vidíte a hovoríte si fajn, čiže Mirka, Zuzka, Páli, už vám to ako nabieha? Áno, a potom idete niekde do nejakej miestnosti, napríklad sem, kde nahrávame tento podcast, a tu začnete cvičiť? Naša miestnosť, skúšobňa je číslo 302. No na 302, dobre. Áno, hej, na 3. poschodí. A musím povedať ešte jednu vec. Ako som spomínala, je nás 16. A keďže toto divadlo má takú celkom, by som povedala, pestrú prevádzku a naozaj tých 15 dní z mesiaca vlastne ten offstage tu v divadle je. Čiže v podstate ja celé dielo naštudujem so všetkými. Áno. A musím povedať, keď ste teda sa ma pýtali, že či už vidím tie, ktoré hlasy, ja si totižto tých spevákov v offstage veľmi pečlivo, po česky povedané, vyberám. Čiže už viem, že čo túto asi by sa hodilo, aké tituly tu chodia a tak ďalej. Takže vlastne tie farby poznám veľmi dobre a viem, že je to úplne v poriadku, keď to s každým krásne naštudujem a potom sa to len strieda. Takže... Áno, pretože teraz nemôže ten, tak poď ty a všetci vedia, majú informáciu. Dá sa povedať, koľko minút počas dvojhodinového predstavenia zbor spieva? Je to, dáme tomu, polovica? Je to dané titulom. To je pri Mojžišovi je to úplne iné. Titula. Áno, hej, v tom Mojžišovi to je obrovské spievanie, tam je to možno, nechcem povedať jedna k jednej, ale veľký priestor má zbor. To isté aj pri Bedároch. Pri Oliverovi je to 2 ku 3, by som povedala. V podstate ten zbor sa preplieta každým tým muzikálom, niekde viacej, niekde menej. Naozaj záleží od titulu. Vy ako zbormajsterka to všetko pripravíte so svojím zborom a potom to odovzdáte dirigentovi, alebo vy ako šéfka ste na každom predstavení? Takmer áno. Aha, takmer no dobre, ale nezasahujete do dirigovania toho Nie, zboru? do dirigovania nie, ale počúvam veľmi pozorne a píšem si poznámky, aby som teda vedela povedať kolegom, že kde si musíme dávať pozor a tak. Takže, Keď sa toto všetko deje s dospelými spevákmi, ktorí sú profíci, dokážem si to nejakým spôsobom predstaviť. Pri muzikáli Oliver bolo do 60 detí, ak sa nemýlim, ktoré mali minimálne skúsenosti nielen s pohybom na javisku, ale aj so spevom. To, že niekto má sluch a vie zopakovať, vie zaspievať, super. To sa ako pracovalo s nimi? To muselo byť peklo. Ale ako nie, že v zlom. Áno, rozumiem.
No musím vám povedať, aj som sa trochu vydesila. Keď ste dostali základnú informáciu? Hej. Na jednej sa, áno, musím priznať, s deťmi som pracovala na to Best debaty v Continental Singerse, kde máme vlastne skupinu detí, ktorá pracuje pod názvom Continental Kids. Takže samozrejme s tým mám niekoľkoročné skúsenosti, ale mala som tam vždy aj nejakých kolegov, ktorým som určitý druh práce zverila. Ale tu vlastne všetko pripadlo mne. Áno, bolo to zložité. Nechcela som tie deti vyplašiť tým, že som ako dosť prísna, keď pracujem. Tak proste chcela som, aby tie deti z toho mali ako pôžitok, aby sa radovali, tešili. Tak trochu som sa tohto obávala, ale bola to jedna nádherná spolupráca. Rada na to spomínam a máme sa veľmi radi a perfektné. Dobre, ale to znamená, že tie deti boli aj v zbore? Áno, samozrejme. Lebo keď je to teda predstavenie, kde je množstvo detí, tak asi dospelí nebudú doplňať detský spev, čiže decká ste museli mať. Áno, hej, samozrejme sú tam dve hlavné postavy, je tam Lišiak a Oliver, ale potom je tam gang 12 detí. A to je šupa. A to je šupa, áno, hej, to je šupa, takže zvládli tie svoje jednotlivé party. Bolo to veľmi milé. Ako to je? To boli tie deti, ktoré boli na javisku? Alebo ste si zohnali nejaký detský spevácky zbor? Výborná otázka. Vôbec nie. Dole fungoval offstage a práve to bol ten prípad, o ktorom som hovorila pred chvíľou, že vlastne 5 žien k 3 mužom. Ano. Lebo tam sme potrebovali sopránové hlasy, ktoré tým deťom rozhodne museli pomôcť. Čiže aj tie dievčatá tak trošičku štýlizovali, aby nebolo boli jemné. Áno, hej. Ale tie deti, ktoré boli na pódiu, tak tie išli naplno, tie spievali. Samozrejme, že tie spievali. Pozorný poslucháč možno niekde zaregistroval, že to obrovské nadšenie v tom prvom čísle, áno, že už v tom 4., 5. to možno nebolo také, ale samozrejme, že áno, tie deti pracujú, to sú úžasné deti. Vy sama ste aj dirigentka. Keď vidím nejaký zbor miešaný, mužský, ženský, to je úplne jedno. A je tam dirigent alebo dirigentka. Vy spievate s nimi. Aká si mi krásna. A teraz to tam ako otvárate tie ústa. Hovorím si, kruci, oni nevedia text. Alebo to je tak, že pre istotu, lebo nacvičené to je len, aby vedeli to frázovanie, aby sa stále držali, keby náhodou? No, takto. Vy musíte všetko perfektne naštudovať. Perfektne, každý hlas. Ale potom príde takéto zázračno, napríklad koncert, kde už ten zbormajster alebo dirigent je na 1,000,000% istý, že oni všetko ovládajú a teraz si povie a ideme urobiť, mám vás a teraz poďte, ideme urobiť niečo mimoriadne práve v tejto sekunde a práve na tomto mieste. No. Čiže moja povinnosť, je to aj moja povinnosť tú pusu otvoriť a robiť s nimi text. Totižto môj nádych a to prípravné gesto je vlastne avizou aj pre nich, že a teraz ideme spoločne pracovať. Takže ten text nie je len taká náhodná vec, ale to, že vlastne ako keby sme spolu splynuli a spolu tečieme a robíme to umenie. Tak neviete si predstaviť, že by ste dirigovali zbor a neotvárali by ste ústa? Nie, ja si neviem predstaviť vôbec ani predstavenie dirigovať bez toho, keď som dirigovala Jága, aby som nenahadzovala alebo aby som netextovala vlastne aj to, čo sa deje na javisku. Už som tak zažitá s tým. Chcem sa spýtať na taký ťaháčik. Moja mamina, keď ako jará dôchodkyňa, keď spievali nejakú francúzsku pieseň alebo anglickú pieseň, tak to mali v texte napísané foneticky. Samozrejme, oh, my station, lebo pochopiteľne nevie po anglicky. Takéto finty sa robia? A samozrejme, zvlášť pri francúzskom jazyku. Ako angličtinu možno niekto ešte ako tak, ale francúzsky, taliansky to asi sa inak nedá. Áno, spomínam si na Pulánka, keď som robila Pulánka, no to bola jedna obrovská morda. Mali sme, a zrovna jedna moja spevačka z offstageu, Monika Šimková, je úžasná francúzštinárka, takže vlastne ju som si pozývala, aby vlastne tomu komornému zboru dala lekcie a bola medzi nami niekoľkokrát.
aby sme to nejakým spôsobom bola zvládli. Čiže tá spokojná. fonetika išla. No áno, hej, niekedy sa jej pousmievala, ale je to vždy tak strašne milé. Inak to nejde. Nie, absolútne. Lebo ja si hovorím, že ani tí operní speváci možno niekedy nevedia 100% čo spievajú, ale majú to, ako myslím, významovo, ale majú to naučené. Áno, hej, no jasné. Hej. Ale predpokladá sa, že asi aj tušia, o čom spievajú. Nechcel som sa áno, hej. Čo sa môže pokaziť pri predstavení v zbore? Čo sa môže stať zlé, alebo niečo také, že pozor. Nuž, tak ja dúfam, že nič. Jedine, ja totiž to viem, že ak sa niečo pokazí, tak sa musí ísť ďalej. To vôbec neriešme. Ale čo sa môže stať? Neviem, nespomínam si, tie deti sú, ja ich tak volám, deti, áno, sme taká rodina. V podstate jedine, keby niekomu prišlo nejak nevoľno zlé, nejaká zdravotná indispozícia, alebo niekto proste nie je celkom zdravotne fit a chcel by zakašľať a takto, ale inak myslím si, že nehrozí, že by niečo sa stalo. No tak zatiaľ nemáme takúto skúsenosť. Keď ste na tom predstavení a počúvate to, tak sa vám nestane, že si poviete, tuto to trošku potiahli, že tuto boli, dajme tomu, malinko dlhší. Vôbec nehovorím o nejakých falošných tónoch, to by som si nedovolil, ale skôr možno, že na toto ich potom upozorním. Samozrejme, dejú sa tieto veci. Ale títo ľudia sú takí profíci, že keď to urobia, tak hneď vedia, kde bol problém. Tak áno, áno, ale ja okamžite posielam SMS-ku. Alebo nejakú správu, aby si to zafixovali, alebo po predstavení poviem, prosím vás pekne, miláčkovia, tuto trošičku, toto sme trošku prepískli, tuto trošku menia. Áno, to sú také normálnosti. Bolo by veľmi nedobré, ak by som ja nemala pripomienky. Aha. To by bolo veľmi nedobré, ja myslím, že ten jeden zbormajster, už keď sedím na tých predstaveniach a vlastne ja vnímam všetko, nielen ten offstage, nielen ten zbor. Čiže ja myslím, že by som nebola až taká dobrá zbormajsterka, ak by som nepripomienkovala niektoré veci, lebo je našou povinnosťou, aj pána dirigenta, aj mojou, držať to predstavenie v čo najlepšej kondícii, čo najprofesionálnejšie, každý večer. Stále vyššie. Preto tí speváci vlastne pred každým predstavením majú 15-minútovú rozcvičku hlasovú. Záleží samozrejme, o aký druh predstavenia ide. Niektoré predstavenia fakt ako zasluhujú proste rozšíriť tie výšky, respektíve ako ťahať tie výšky. To znamená, že aj tie moje cvičenia idú k tomu, aby tí ľudia mali dostatočnú kondičku a boli tie hlasivky dobre pripravené. Ako vyzerá taký tréning? To by som vám musela pri klavíri ukázať, ako to je. Od Brumenda až po... Brumendo je to Brumendo to je to prvé, alebo to kde sa tie hlasivky uvoľňujú. Áno. Ideme cez vokály, cez konzonanty, cez veľké rozklady. Konzonanty sú moje obľúbené. Aj moje. Ja neviem, o čom hovoriť. Tie spoluhlásky na tom, to je proste ako filozofia, ktorú som preberala od veľkých majstrov. Pokiaľ vám nie je rozumieť, pokiaľ nepoužívate konzonanty, tak vlastne nečakajme, že tá intonácia, aj to všetko okolo bude dobre. Áno, tak na to som ja taká. Je rozdiel v dirigovaní orchestra a zboru? Značný. Myslím teraz tej technike, lebo viem, že je rozdiel medzi dychovým a symfonickým orchestrom, že prvá doba je inde pri dirigovaní. Mala by byť rovnako prvá doba. Lebo my sme chodili ako orchester na prvú dole. A symfonici chodia hore, nie? Nie, to je prípravné gesto. Vždy je tá príprava. Záleží, že na ktorú dobu. Kruci musí ísť na prvú hore. Hej, no ale rozumiete, lebo príprava na prvú je zo spedu a prvá ide. Hej, a na druhú, na tretiu je proste je to iné. Keď idete nastupovať na tretiu dobu, tak vlastne to gesto môžete dať z druhej na tretiu. Takže takto. Čiže symfonici a zbor je to v podstate rovnaké dirigovanie. Ja myslím, že tie dirigentské techniky musia byť rovnaké pre všetkých. To proste každý dirigent musí vedieť, čo má robiť, keď má niekto začať na prvú dobu, na druhú, na tretiu, na štvrtú, na piatu, na šiestu. Tá technika, to je to naše remeslo. Proste to musí byť jasné, ale pravda je tá, že zbor trochu inak diriguje, zbormajster. My vlastne sme všetci ako pripravení ako orchestrálni a zboroví dirigenti, len tá moja cesta nakoniec po určitých rokoch som pristala ako keby pri tom zborovom, ale to neznamená, že nerobíme aj s kapelami. Je v tom veľký rozdiel, pretože ten spev si želá veľmi mäkké gestá. Vy nie len, že otvárate tú pusku, ale
ich vyzývate mekučko, pretože keby som spravila fakt to razantné gesto, povedzme to, čo pri orkestroch alebo pri jagovi si človek zasluhuje, tak vlastne vám ten tón zaspievajú strašne tvrdo. Keď spravíte, že tak oni spievajú pá, a to vy nechcete. Dajú tam výraz. Pretože to je pre hlasivky strašný taký ako tvrdý úder, by som povedala. Čiže vy, aj keď chcete v to forte pre ten zbor, tak to gesto musí byť jasné, naznačujúce forte, ale nikdy nie také brutálne, aby vlastne ste dostali zvuk, ktorý je nepekný. A pri tom orkestri... No, hovorte. A pri tom orkestri, áno, tie gestá musia byť úplne jasné, ako poďme, aj keď tu je ten zbor, tak áno, asi sa nebudem až tak veľmi maznať. Hoci musím povedať, že v tej praxi zbormajsterke, ešte keď som mala tú možnosť robiť vlastne asistentku aj v Slovenskej filharmonii, videla som mnoho orkestrálnych dirigentov, ktorí mali nádherné gesto aj k tomu zboru. Čiže pri tej úpornej práci, ktorú venovali tým všetkým skupinám nástrojovým, mali veľmi láskavé gesto, keď bola nejaká lyrická časť. Aj keď vedeli, že zboru. Teda sa obrácia k zboru. Áno. Budem musieť po nahrávaní si to pozrieť niekde na Google a schválne teda sa pozrieť na kvalitu mäkkého gesta. Áno. Ale totižto, a druhá vec je aj to, viete, že vy ste k tým spevákom oveľa bližšie, ako k tomu orchestru. Čiže vy s nimi naozaj tvoríte taký jeden veľký celok. S nimi dýchate. Proste každé to vaše gesto, každá tá pusa, tie oči, tá tvár vlastne prezrádzajú to, čo od nich chcete. Takže s nimi tak splynete. Neviem ja vám rozumiem. Vy keď dirigujete, máte to ako mimické cvičenie. Dá sa to povedať. Láskavé. Áno, je to aj také herectvo, by som povedala. Hej. Ale nie fejkové, ale vlastne, keď chcete úprimnú výpoveď od nich, tak vlastne tá úprimnosť ide od toho zbormajstra. Čiže a ešte aby som to dopovedala, tie gestá musia byť veľmi precízne. Musia byť veľmi jasné. Proste. A presné. Áno, jasné, že presné, ale presné sú aj u toho orkestra, ale tu je to ešte nejak inak, lebo dotýkate sa. A ten ľudský hlas je tu, viete. A to je, ako sa ten spevák vyspal, proste aké problémy. Áno. Takže vlastne máte ako keby širšiu paletu v tých rukách, čo všetko im vy dokážete ukázať. Orkestrálny dirigent až na to toľko času nemá, on tam má hlavne tú taktovku v ruke. Musí kmítať, áno, hej. Tak dúfam, že sa mi to nejako podarilo. Dokonale. Ja v tomto momente mám obrazy v hlave, takže to je krásne. Poďme k profesnej katastrofe, ktorá sa vám stala. Ktorá ale nakoniec dobre dopadla. Ja preto to rýchlo poviem dopredu, lebo si hovorím, preboha, to je hrozné. Vy ste prestali počuť na jedno ucho, ak sa nemýlim. Áno. To bolo v ktorom období? To už ste boli na VŽMU, alebo... To bolo v čase, keď som končila konzervatórium. Myslím, že v tom čase to bolo. Už si to tak nepamätám. Všetko sa mi to tak nejak zlieva, ale... A mali ste sa rozbehnúť do sveta? Áno, mala som sa rozbehnúť do sveta. A malo to byť nádherné obdobie a všetko krása? Áno. A zrazu ste prestali počuť na ucho? To je koniec. To je koniec, áno. To v tom mladom rozpuku a s tou veľkou možnosťou vlastne pracovať na medzinárodnej úrovni, tak... Už boli veci dohodnuté? To bolo hrozné proste. Väčšie poníženie pre umelca v rozpuku neexistuje. Ako dlho to trvalo? To si už nepamätám. Možno pol roka to bolo, kým sa to riešilo. Dobre, tak, hurá, ja som sa bál čísla 3 alebo 2. Ja nie, myslím... To by bolo šialené. Je to už tak dávno, je to 40 rokov dozadu. Dobre, ale vy ste potom vlastne zažili zázrak, to bolo v Amerike, ak sa nemýlim. A v Amerike ma mali operovať. Lebo vy ste išli do Ameriky na konkurs do Continental Singers. Áno, a toto bolo presne predtým, myslím. A boli ste dohodnutí, že tam idete? Takto. No. Ja som teda prišla táto indispozícia a tá pani doktorka mi povedala, no je to zle, zužujú sa vám zvukovody proste v tom uchu a koniec. Áno. Takže niekoľko mesiacov som bola v absolútnom kľude. Áno, bolo to dlhšie obdobie. Áno. Neboli to 3 mesiace. A pre mňa to bola katastrofa, viete si to predstaviť.
Áno, a v tom období, ale tu bol jeden manželský pár, ktorý sa zaujímal o tzv. Tú gospelovú hudbu tu na Slovensku a im sa veľmi páčila práca, ktorú som robila vtedy s telesom, ktoré sa volalo Kontakt. Áno. A boli skormútení a veľmi im záležalo na tom, aby som teda pracovala v tejto oblasti a ponúkli mi, že mi v Amerike vybavia operáciu. Že proste oni tomu neveria, že tuto len to tak zahodili, že nie, že musí existovať nejaké riešenie. Áno. Tak ja som si povedala, že fajn. Ale musím spomenúť na tomto mieste, že pre mňa ten jediný, ku ktorému som išla s plačom na kolenách, bol Boh. Ten obrovský majestát, proste tá entita, ktorej som tak veľmi dôverovala. Ja som povedala, že drahý Bože, že viem, že ma miluješ, som v strašnej situácii proste, veľmi zle sa cítim. Ale napriek tomu ťa neprestane milovať, už nech je to akokoľvek, aj keby som o ten sluch prišla. A toto bola taká tá jedna veta. A potom samozrejme, že teda sa rozbehla tá Amerika, že idú ma operovať a tak ďalej. Ale ešte požadovali nejaké výsledky, posledný nejaký výstup od lekárov tu v Bratislave. Všetci sme v napätí. Áno, a tak som išla samozrejme, že na to posledné vyšetrenie, po tie papiere a tá pani doktorka hovorí, že viete čo, no ja neviem, či som sa nepomýlila v tej diagnóze, ale vy to máte v poriadku. Chce sa mi plakať, ja sa ospravedlňujem. No dobre, ale to čo znamenalo, že... Ale ste počuli zrazu? Áno. Aha. Čiže zrazu sa stal zázrak. Zrazu, áno, ja som vnímala, že proste veci idú lepšou cestou, ale ako keby som ešte potrebovala aj toho lekára proste. Jasné, aby bola úplná istota. Áno. Všetko dobre dopadlo. Áno, hej, to bolo... Ospravedlňujem sa, že som vás dohnal takto k tým slzám. Prepáčte, ja sa ospravedlním, lebo je to taký ako výnimočný moment. Šialené. Lebo ja som sa vlastne s tou kariérou, rozumiete, rozlúčila. Áno, veď to je hlava, proste to človek sa 100-krát rozlúči, potom zase sa nádeje a stále je to dookola. Nevedela som, že čo bude so mnou. To bolo proste ako tie hodiny sedenia za klavírom a to všetko. No whatever. Skončilo sa takto dobre, takže oni zostali akí prekvapení, ale sa strašne tešili. Áno. Veľmi sa z toho tešili. A išli ste do tej Ameriky. A ja som išla do Ameriky, ale musím povedať, že dostala som pozvanie na konkurs, ale touto skutočnosťou, viete, sa tak upratali vo mne priority. Áno, už ste boli inde. Už som bola inde. A aj napriek tomu, že ja som tak strašne proste chcela pre tú medzinárodnú a toto takéto ja chcem. Už to nebolo dôležité. Už to nebolo dôležité. No, ja rozumiem. Ale tí Američania hrozne ako na tom trvali. Tak vlastne môj ex-partner mi povedal, okamžite ti zbalím kufr a ty do tej Ameriky pôjdeš. Tak v podstate naozaj do tej Ameriky som išla a musím povedať, že tie prvé dni v blízkosti Los Angeles, kde sme mali vlastne to stretnutie, dirigenti z celého sveta, aj tí noví elevy, ktorí tam vlastne robili konkurs, som tam preplakala, lebo stále som nevidela význam, na čo som do tej Ameriky išla. Že už to proste není také dôležité pre mňa. A veľký zlom sa stal práve, keď som dirigovala tie svoje 3 konkurzné čísla. Zrazu uprostred, a to mi povedali tí kolegovia, že Iveta, what's happened with you? So všetko sa ti zmenilo, ty si sa v jednej sekunde zmenila. Zrazu pri tom dirigovaní som si uvedomila, toto je to, čo ja v živote mám robiť. Perfektné. Tak to je krásne. To je nádherné časy. Poďme ešte, ja by som najradšej urobil bodku, ale hovorím si, toto ešte by som rád použil. Poďme k tej korepetícii ešte na sekundičku. Využíva profi speváčka, nielen teda divadelná alebo akákoľvek, alebo spevák, korepetíciu? Zavolá vám, dohodne sa s vami? Prečo? No, ja myslím, že áno, veď každý je rád, keď si to môže vyskúšať, keď si môže naštudovať predovšetkým tú rolu, ísť po každej fráze, naučiť sa perfektne tú skladbu proste, lebo tie jednotlivé árie sú veľmi zložité. Musím povedať, že také tie korepetície so solistami si tak necháva častokrát pán dirigent sám, pretože jemu záleží, aby tí solisti proste hneď frázovali tak, ako si to on želá. Že on korepetuje, alebo s vami?
Kedy ako sú, áno, kedy ako, jasné, áno. jasné. Ide o to, aby sa tí speváci naučili korektné tóny. Tak, povedzme si to tak a tie frázy, hej. Keď tak počúvate teraz tu pop music, oni vedia spievať všetci? Nehovorím o slovenskej, alebo len o slovenskej. Keď počujete niekde rádio, tak si hovoríte fajn speváčka. Nie je ani podstatné, že kto alebo spevák. Ako žijeme v dobe, kedy máme okolo seba dobrých spevákov a speváčky? Máme aj dobrých, aj menej dobrých. Aj menej, áno, veď to som ako chcel. Ale tak to bolo asi vždy. Áno, tak to bolo vždy, hej. Ja, moja drahá, budem mať príklad. Áno, teraz pre každého, kto by chcel, to nehovorím o mne, moja drahá bude mať narodeniny a ja by som jej chcel zaspievať nejakú pieseň. Môžem vám zavolať alebo napísať a skúsite z takého spevackého ľahkého dreva, ktoré asi má nejaký sluch, ale to je tak asi všetko, niečo dostať? Ja myslím, že áno. Totiž to existuje taká teória, že každého viete naučiť spievať, že každý sa vie naučiť spievať. Áno. No, možno niekto lepšie, horšie, alebo niekto dlhšie a menej, že ty fakt len teda daj tieto dve vety a už sa na to vykašli. Áno, hej, určite každý dá sa pracovať, niekoho dostanete na nejakú takú priemernú úroveň, ale áno, my sa totiž to rodíme, viete, s tým, že ten spev máme na perách od prvého momentu. Keď si zoberete bábätka, oni čo robia? Bábätka nám spievajú. Dobre sa na to takto pozerať. Hovorím si, aký nepríjemný plač a on je to vlastne spev. Ale nehovoriac o tom teda, že tá mamina spieva, alebo ocino spieva dieťaťu, takže stále je tam ten kontakt so spevom. Hej, nám je prirodzenejšie spievať, ako hovoriť. To hovoria vlastne lekári a neurológovia a ľudia, ktorí sa hlbšie zaoberajú vlastne nami a týmito našimi schopnosťami. Takže áno, spievať nám je aj ľahšie spievať, ako rozprávať. Lebo keď spievate, tak tie hlasivky možno nie sú až tak namáhavé. Keď rozprávame a už úplne ideme sem desík dole. No. Nie, spev nám je veľmi prirodzený. Som rád, že sme posedeli, že sme sa porozprávali. Nepýtal som sa zle. Pýtali ste sa výborne. Výborne, dobre, hurá. To vystrihnem pre istotu, niekto nevyzerá zle. Som veľmi rád, že ste prijali pozvanie do tohto podcastu. Zbormajsterka ako repetitorka divadla Nová scéna Iveta Weiss-Výskupová. Nech sa vám čokoľvek darí, či už ako jedna alebo ďalšia profesia, alebo mimo divadla Nová scéna. Hlavne pevné zdravie a ďakujem veľmi pekne. Veľmi pekne vám ďakujem za milý rozhovor. Som veľmi rád, že ste si tento podcast pozreli až do tohto bodu. Musím sa s vami rozlúčiť, hoď nerád, a teším sa pri ďalšom podcaste divadla Nová scéna. Super. Môže byť? Môže byť. Vy ste aký profík.